Ahojte, ako vnímate rozpad smrečín vo Vysokých Tatrách? Moje meno je Matúš, som doktorandom Ústavu ekológie lesa, oddelenia disturbančnej ekológie a poďte sa so mnou pozrieť na východné Tatry. Vďaka projektu Horizon Europe s názvom Rezdinec sme sa vybrali do národných prírodných rezervácií Javorovej a Bielovodskej doliny v Belianských Tatrách. Prečo sme ale navštívili tieto prírodné rezervácie? Pretože práve tieto lokality sú intenzívne narúšané dynamikou šírenia lýkožruta smrekového aj vrátane limbovo-smrekových porastov už od roku 2014. Áno, lýkožrut sa pustil aj do borovice limbovej. Vďaka bezzasahovým zónam tu v 7. lesnom vegetačnom stupni pod alpínskym a subalpínskym pásmom sledujeme prirodzený vývoj lesa, dynamiku šírenia lýkožruta a vývoj a vplyv klimatických zmien na tieto lesné porasty.